Je tu ďalší diel série Francúzsky s Yetim. Čaká nás tu čítanie s názvom Novinár. Le journaliste. Novinár. Eddie is walking past the train station. A young man bumps into him with his suitcase. Eddie je na vlakovej stanici a mladý muž do neho vrazí so svojou batožinou. Pardon. Prepačte. Bonjour. Je m'appelle Eddie. Dobrý deň, volám sa Eddie. Je m'appelle Oliver. Ja sa volám Oliver. Eddie is eager to get to know Oliver. He thinks it might be the beginning of a friendship. Eddie je nažavený na to, aby spoznal Olivera. Myslí si, že by to mohlo byť začiatkom priateľstva. Tu étudies à l'université? Studuješ na univerzite? Non, je suis journaliste. Nie, ja som novinár. J'habite en Angleterre et... Bývam v Anglicku a... Moi, j'habite ici. Ja bývam tu. Eddie is so excited to make a friend from another country that he keeps interrupting Oliver. Oliver tries to finish his sentence. Eddie je taký zrušený, že bude mať priateľa z inej krajiny, že stále prerušuje Olivera. Oliver sa pokúša dokončiť svoju vetu. Je travaille en France et... Pracujem vo Francúzsku a... Super! Super! Je prends le train maintenant. A teraz idem na vlak. Oliver grabs his suitcase as if in a hurry. He looks relieved. Oliver zoberie svoju batožinu, ako keby sa ponáhla, vyzerá, že sa mu uľavilo. Au revoir. Dovidenia. Bonne journée. A dobrú cestu. Oliver je šťastný, pretože tá konverzácia skončila. Člen určitý v úzkom rode žiť, bývať. Toto som zabudol dať, správne som povedal, ale nedal som to v pracovať, travaj, novinár, žurnalista.